Duchom naplnení svätí otcovia a učitelia cirkvi čítali diela rúhajúcich sa heretikov, pretože boli prinútení tak urobiť kvôli potrebám celého kresťanského sveta. Svojimi mocnými, duchom naplnenými slovami odsúdili nepravdy heréz, ktoré sa maskovali ako sveté a zbožné učenie a odhalili ich skryté nebezpečenstvo všetkým deťom cirkvi. Ale aj ja musíme sa ochrániť pred čítaním kníh napísaných falošnými učiteľmi. Každý, kto nepatrí do svätej ortodoxnej cirkvi a napriek tomu sa odvážuje písať o Kristovi a o kresťanskej viere a morálke, je falošným učiteľom. Povedz mi, ako je možné dovoliť si čítať hoci len jednu takúto knihu, keď každá kniha, ktorú čítaš, vedie ťa, kde chce a núti ťa súhlasiť so všetkým, čo obsahuje a odmietnúť všetko, čo chce, aby si odmietol. Keď si uvedomíme, že varovanie pred čítaním nevhodnej literatúry svätý Ignác Briančaninov považoval za tak dôležité, že mu venoval celú jednu kapitolu, tak nám musí byť zrejme, že v tom videl veľmi veľké nebezpečenstvo pre duchovný život človeka. Pritom v jeho dobe prístup k literatúre bol veľmi minimálny, či už z ekonomických dôvodov, alebo jednoducho z dôvodu, že mnoho ľudí nebolo schopných čítať. Bolo by zaujímavé vedieť, čo by povedal o dnešnej dobe, ktorá človeka priam zaplavuje slovom, a to už nielen cez knihy, ale cez všetky mediálne kanály, ktoré súčasná technológia umožňuje. Azda nastal čas a možno je už aj príliš neskoro, aby sme si osvojili nový druh asketického cvičenia, ktorý chýba v dielach svätých otcov. Tým asketickým cvičením by mal byť pôst od vplyvu médií, ktorý by spočíval v tom, že si budeme veľmi striktne vyberať, čo mu dovolíme, aby skrze čítanie a počúvanie vstúpilo do nášho srdca. Toto však nie je ničím novým. Dokonca aj sekulárne ustanovizne volajú po výchove detí, ktorá by ich naučila, ako pristupovať k masmédiám. Ak však tento masmediálny tlak je neúnosný a považovaný za škodlivý tými, ktorí nežijú vieru, o to viac by sme sa mali pred ním varovať my, ktorí sa usilujeme o život podľa pravdy.